Priatelia, vítajte pri sledovaní alebo pri počúvaní Gázom podcastu s názvom Flashbacky. Ja sa veľmi teším, že ste si zapli tento podcast, ktorý verím, že bude pre vás povzbudením, pretože aj dnes vám prinášame rozhovor s človekom, ktorý zažil vo svojom živote, že Boh koná, že je živý, že nás pozýva do osobného vzťahu s ním a nie je to nikto iný ako Marcel Hakoš. Marcel, vítaj. Ďakujem vám pekne. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie. Ak by som ťa mohol na úvod trošku predstaviť našim divákom, našim poslucháčom, tak by som povedal, že si kňaz, čo je teda aj vidieť podľa kolárika, si pastier oázy v Taliansku, riaditeľ Medzinárodnej školy evangelizácie pri Lorete. O tom všetkom sa budeme rozprávať, Marcel. Samozrejme o tom, ako si spoznal Pána Ježiša, ako si sa stal súčasťou koinonie Ján Krstiteľ a ako tvoja služba ďalej vlastne prúdi a funguje. To nás všetko bude zaujímať, ale ešte predtým máme tu takúto misku otázok, ktorej podrobíme každého nášho hostia. Takže ja by som ťa poprosil, zober si 3 otázky za sebou. Mali by to byť také otázočky trošku na odľahčenie. Naši stáli poslucháči a diváci to už poznajú a verím, že sa na to aj tešia. Ak to je tak, priatelia, tak nám napíšte do komentárov. A Marcel, ty kľudne môžeš teraz prečítať nahlas a odpovedať či už odľahčenie, alebo hlbšie. Necháme to na teba. Wow. Barbie alebo divožienka? Fúha. Ken alebo divoch? Možno niečo z detstva. Zaregistroval si tieto postavy. No áno, jasné, že? Samozrejme. Ale tak, ja sa tak identifikujem a vôbec aj detstvo a teraz ako taký divoch. OK. Hej, akože v tom dobrom. Samozrejme, isto sú aj negatívne stránky, kde sa o tom budeme možno zdieľať trošku viacej. Ale vnímam v sebe také srdce takého divocha, to, čo mi tak príde hneď spontánne. Ďakujem ti veľmi pekne, krásne si otočil túto otázku. Poď na ďalšiu, ja sa už teraz bojím, čo si vyťahneš, ale myslím si, že nič horšie ako táto prvá by tam už nemalo byť. Čo ti vie stále spraviť radosť? Výborne. Tak asi dobrá hudba. Veľmi rád počúvam dobrú chválovú hudbu. Máš nejakú obľúbenú kapelu? Tak veľmi rád počúvam aj SP, musím povedať. Nie len preto, že som tu ale keď chcem niečo také slovenské, pričom sa fakt dá modliť, čo je aj kvalitné a čo má aj taký plnohodnotný obsah, tak veľmi rád si počujem aj SP, pokiaľ ide o takú slovenskú hudbu. Ďakujem. A potom aj vôbec kopec ďalších tých chválových. A také možno materiálne, tak veľmi ma poteší dobrá polievka a špeciálne slepačí vývar. Wow. Keď to je to, čo mi v Taliansku trošku chýba. Ako náhle som na Slovensku, tak keď mi niekto ponúkne slepačí vývar, tak wow, to je nebičko. Ty si teda väčšinu času v Taliansku, ako sme spomínali aj na úvod. Áno, dá sa povedať, že prakticky žijem tam 8 rokov a na Slovensko možno prídem raz v roku, ak pozrieť rodinu a známych. Pracovne samozrejme prídem možno aj 2-krát, 3-krát, ale všetok môj čas väčšinu trávim práve v Taliansku. A čo tí Taliani nemajú polievky, alebo jak to majú? No oni majú polievky, ale jedia ich väčšinou len keď je zima, keďže polievka je teplá. A väčšinou len keď sú nejaké také vynimočné sviatky, nejaké špeciálne Vianoce alebo Veľká noc, tak tam to prvé jedlo vie byť aj polievočka, vývarík a tak. No a také obľúbené talianske jedlo, ak by som sa ťa mohol spýtať? Nejaké špagety carbonara alebo nejaké lazane? Tak ja ťažko. Ja jem všetko okrem taniera. Ale špagety to isto, ako tá pasta italiánska, to mi strašne chutí. A čo ma tak teraz napadá, ryby tiež, keď sú fakt dobré. Talianske tie morské plody, takže asi to. Super, ďakujem ti veľmi pekne, že si prezradil niečo o sebe. Poď na poslednú otázočku. Som zvedavý, čo si vytiahneš v nej. No. O čo si prosil v modlitbách za poslednú dobu? OK. Wow. O čo som prosil v modlitbách za poslednú dobu? Tak je toho naozaj viacej, ale za poslednú dobu asi to momentálne aj pred tým vysielaním, keď som naozaj prosil a vzýval tu aj s priateľmi Ducha Svätého, aby ktokoľvek bude pozerať aj tento podcast, aby stretol doslova Pána Ježiša. Amen. To je moja túžba. To je aj naša túžba, Marcela. Ja ti ďakujem ti veľmi pekne, že si absolvoval našu misku otázok. Priatelia, po krátkom predeli, ako viete, už tradične ideme ďalej v podcaste, takže zostaňte s nami a veríme, že načerpáte nejaké to povzbudenie z príbehu, o ktorom sa budeme ďalej rozprávať.
Priatelia, vítajte späť vo Flashbackoch a ešte predtým, než sa pustíme do rozhovoru s Marcelom Hakošom, máme tu pre vás súťaž o knižku Emočne zrelý učeník od Petera Skazera. Od plytkého kresťanstva k hlbokej premene je taký podnadpis tejto knihy a ja som sa pýtal ľudí, ktorí naplno slúžia v projekte Godzone, že aká je ich obľúbená kniha za posledný čas a musím vám povedať, že najviac ľudí mi povedalo, že Emočne zrelý učeník, že táto kniha im dala za posledné obdobie naozaj najviac a my ju máme aj v Godzone shope, takže ju tam určite nájdete, ale ak by ste ju chceli vyhrať, je to veľmi jednoduché, stačí, keď budete komentovať náš podcastík pod našim YouTubeovým videom na YouTubeovom kanále s názvom Godzone Daily, ktorý môžete aj odoberať a samozrejme aj komentovať. A či už napíšete niečo, čo vás inšpirovalo z dnešného rozhovoru, alebo dáte len nejakého smajlíka, nejakú bodkočiarku alebo čokoľvek, garantujem vám, že každý jeden komentár je zapojený do súťaže, takže to určite urobte a samozrejme náš kanál môžete aj odoberať. Ja sa veľmi teším, že už tu máme viac ako 20,000 odberateľov na YouTube, čo je absolútne šialené a veľmi sa teším aj z toho, keď mi mnohí z vás, či už v komentároch alebo aj osobne poviete o tom, že sa zdieľate s týmito rozhovormi aj so svojimi priateľmi, kolegami v práci alebo spolužiakmi a posúvate takto evanjelium ďalej za hranice, za ktoré by sa možno iným spôsobom nedostalo. A aj tie komentáre posúvajú toto video, aj tento celý YouTubeový kanál ďalej, takže počul som mnohé príbehy o tom, ako niekomu v úvodzovkách algoritmus, ale my veríme, že naozaj Božím konaním vybehlo nejaké video alebo nejaké povzbudivé svedectvo a že sa to ľudí naozaj dotýka. To je našou modlitbou, presne ako Marcel hovoril na začiatku. No a teraz poďme už k jeho príbehu, ten nás veľmi zaujíma. Načrtli sme na úvod podcastu viacero tém, my sa k ním postupne dostaneme, Marcel, ale na úvod nás bude zaujímať teda, že ako si spoznal Pána Ježiša osobne, aký život možno si viedol predtým, alebo čo tomu predchádzalo a potom ako si Pán získal tvoje srdce. Ja pochádzam z Nižného Rušova, to je obec na východnom Slovensku, pri Vranove nad Topľou a som katolík prakticky od narodenia, keďže ako rodina, ktorá frekventovala a chodila do kostola aj tak aktívnym spôsobom. Takže tým pádom aj ja ten základ som získal v rodine a potom aj vo farnosti. No ale asi tak niekde okolo, keď som potom začal dospievať a raz, 12, 13, 14, 15, 16 rokov, 16-ročný chalan, tak som chcel vyskúšať aj trošku možno skôr, samozrejme, aj iné ponuky sveta, hej, a tým pádom nie, že by nejak extrémne, hej, ale možno veci, ktoré naozaj nie sú v súlade, jasne, samozrejme nie sú v súlade s tým, čo mi bolo možno predstavované za mladí, či už v rodine, či už vo farnosti. Až tak, že som proste aj zabudol na Boha, na vieru, alebo na takéto chodenie do chrámu a takéto aj klasické, ale samozrejme také hodnoty, ktoré sú veľmi vzácne a boli pre mňa stále. Ale moja mama a sestra a ešte nejakí známi tam v dedine, tak oni sa zúčastňovali takých rôznych stretnutí. Chodili na také spoločenstvá, kde sa proste spievalo a chválil sa Boh, tiež, kde boli samozrejme omše, bolo to katolícke samozrejme, ale s takou otvorenosťou na frázu, ktorú ja som raz počul a veľmi ma zasiahla. A sestra sa raz tak vrátila z takého podobného stretnutia a povedala, že no Ježiš mi dnes večer povedal. A ja si hovorím, wow, tebe povedal Ježiš niečo. Ale povedala to takým spôsobom, nie ako niečo také extravagantné alebo také premisticizované, hej, že teraz som mala nejakú aparíciu alebo videla som niekoho a ánjel ku mne hovoril. Nie, ale také normálne, že áno, že Ježiš mi v srdci povedal, a tak ja chcem ísť na také nejaké stretnutie do prostredia a chcem vedieť, čo si ten Ježiš naozaj o mne myslí, kto ja som pre neho a či mi má niečo povedať. Hej. A tak som si povedal, že keď budete ísť na nejaké stretnutie, tak ja by som chcel ísť s vami, tak sa tomu aj stalo. Bolo to 11. októbra 1997, kedy som bol pozvaný. Deň predtým bol piatok, vo Vranove bol jarmok, vranovský burčák, takže my s kamarátmi sme oslávili patrične, ako je dobré, hej, osláviť s burčiakom a ráno som mal bolesti hlavy. Nechcel som ísť nikde, lebo tá akcia mala byť v sobotu.
A nakoniec som si povedal, že nie, ja na to chcem ísť. A keď som išiel, bolo to v Prešove, bolo také stretnutie v športovej hale, tuším, Oheň sa to volalo. A tak som išiel na to stretnutie, kde tiež bola samozrejme svätá omša, ale okrem toho potom pokračovali tam také vyučovania, svedectva ľudí, laikov, otcov, mám, rodín a modlitby. A dvíhali sa tam tiež ruky. Ja som to videl poprvýkrát, také niečo, gitára, hudba. A ja som si hovoril, wow, také, aj toto je o Ježišovi, tak ja toho Ježiša chcem fakt stretnúť, aby som vedel, čo on naozaj sa mne myslí. Ja som nemal, akože mal som povedať práve takúto modlitbu, lebo fakt sa to stalo. Ja som večer, bolo asi 8 hodín a boli tam také ešte modlitby zvlášť za mladých. A ja v tej chvíli pri tej modlitbe, trvalo to asi 3 až 5 minút, ja som tam zažil niečo, čo bolo to 27 rokov dozadu, ale ono to stále akoby mám v sebe, doslova nejakú takú vnútorné tetovanie, až by som povedal. Proste tam Boh zapal moje srdce tým, že ja som od tohto dňa som vnímal, že Ježiš existuje, že je živý, aj keď ho nevidím, že je pri mne a že ma miluje. A som v tej chvíli začal tam strašne plakať, z takej radosti, z takej slobody. Som tam chcel akoby v tej chvíli všetkých vyobímať. Vrátil som sa na miesto, on to potom skončil, ja som nechápal, čo to je, tak emočne tak silná skúsenosť a nie, že by som nejak bol pripravený na to, alebo čo. Potom som pochopil, že to je vyliatie Ducha Svätého, ako tomu hovoria v cirkvi alebo medzi charizmatikmi, už také všelijaké vysvetľovania. To som išiel do Biblie, si to pozrieť, či to aj tam je. Čo na to hovorí učiteľský úrad cirkvi a magisterium, tam som našiel, že je to normálna skúsenosť aj mnohých ľudí, ktorí potom boli viac alebo menej vyhlásení za svätých, ale že je to skúsenosť, ktorá je, tak ja si hovorím, tak to je krása. Ale v tej chvíli presne od tohto večera zrodila sa o mne túžba žiť ako misionár. Ja som nevedel, čo to znamená byť misionár, ale som vedel, že po tej skúsenosti chcem ísť domov a chcem všetkým rozprávať o Ježišovi a o jeho láske. Čo sa dialo potom, Marcel? Takže začal som uvažovať tak rýchlo nad kňazstvom, ale keďže ja som mal dosť takú vádu, mám rečovú vadu, som nevedel rozprávať dobre, som chodil dokonca aj za lokopédom, som sa zajakával, tak si hovorím, ako kňaz tam budem musieť robiť prednášky, vyučovania a nechcel som to nejak, ísť týmto smerom aj škola, aj keď išla mi dobre, ale proste tak potom som si povedal, že tak možno nejaký reholník alebo tak, ale zase nemal som nejak tak v obdive mať dlhé rúcho, tak si som aj uvažoval tak možno nejakú novú reholu vymyslieť s nohavicami, alebo také s kamarátmi sa začali uvažovať aj o tom, že dačo. Ale tak niekde v srdci som si prial, že a keď by som našiel nejaké spoločenstvo, ktoré evangelizuje, ale kde žijú možno v jednom dome, nie tak akože v jednom dome, ale možno, že nejak pri sebe, kde sú aj muži, aj ženy, bratia a sestry, a na taký spôsob možno apoštolov, že sú zasvetení, ako tomu dneska hovoríme, žijú úplne pre Ježiša, ale zdieľajú kvázi ten rodinný, dosilné slovo, a ten komunitný život. Presne ten komunitný život. Ale zatiaľ som nenachádzal nič také spoločenstvo, až sa niečo stalo. Bolo to, opäť stále som v tom roku 97 a prišlo jedno spoločenstvo práve Koinonia Ján Krstiteľ robí také prvé stretnutie do Humenného. Také chvály a tak. A od tohto dňa, keď som sa zúčastnil tohto stretnutia, tak si hovorím, wow, že tak to je také niečo, čo by som chcel. Som sa informoval, že ako žijete a my ste ako bratia a sestry. Ale máme aj záväzky, máme sľuby, že proste žijeme pre Ježiša, je tam komunita interná, externá, trošku okolo tej štruktúry. A tak som si povedal, že tak ja by som ho chcel, začal som sa tak modliť, že hovorím, Ježiš, prosím, povolaj ma do komunity, lebo som si myslel, že mám ísť niekde inde, ale som nemal ešte takéto, tak som uvažoval, že musí to byť také niečo také presnejšie. A pamätám si, že došlo až tak s pláčom, s takou úzkosťou, tak som si prijal, Bože, kiež by si ma povolal do tej komunity. A potom sa to stalo
A presne v deň mojich 18 narodenín, 28. júna, rok 99, si pamätám čísla veľmi, lebo je aspoň veľmi deň narodenín, takže aspoň to, ale niektoré mám také tie milníky, ktoré naozaj mi hovoria o Božej vernosti. Presne práve v tento deň ja som nechal dom, otca, mamu, ako hovorí evanjelium, bratov, sestry, ja som povedal, že chcem žiť pre Ježiša naplno. A tak som odišiel do Koinonie, tu na blízko do Skleného, kde dneska je veľká oáza. Vtedy tam nebolo nič, bola to stará fara, ktorú nám dal do opatery ešte otec biskup Baláš. A tak som začal tam s ďalšími 3-4 bratmi a sestrami pracovať, obnovať túto faru úplne od podlahy až po strechu. Ako na toto tvoje rozhodnutie reagovalo tvoje okolie, možno tvoji rodičia? No, ja som v niektorých takých rozhodnutiach ja sa snažím byť taký opatrný a možno nepovedať vec hneď akoby všetko. Mm-hmm. Takže ja som ich tým nevystrašil. Ja som im nehovoril, že otci, mami, idem preč a už sa nevrátim. Ale ja som ich najprv tak idem na také 3 dní, potom na týždeň, mesiac, rok a asi to bude už stále, hej. Ale s tým na inej strane môj otec, mama, keď som sa potom s nimi zhováral, tak oni hovorili, že oni vnímali, že dačo sa stalo, že mal som takú zmenu alebo nejaký taký impuls vnútorný vo svojom živote v 16 rokoch a len čakali, že kedy a kde to vybuchne. Hej, že to tak tušili trošku. Že tušili, áno, že ty asi aj, že sa niečo stane, že to pôjde týmto smerom. Ty si mal aj takú zaujímavú skúsenosť s tým, ako si prijal dar jazykov, o ktorom hovorí Božie slovo. Vedel by si nám priblížiť aj túto tvoju skúsenosť? Áno, a veľmi rád o tom hovorím, lebo je to také až dosť komické. Až ľudia niektorí tomu nechcú veriť, ale mi sa to fakt stalo. Takže mal som takú tú skúsenosť ešte, jak som hovoril, v momente obrátenia, vyliatia Ducha Svätého a som zažil doslova Božiu lásku, to čiže už bol pre mňa, ale potom som sa dozvedel a som čítal aj v Biblii, že tá skúsenosť bola väčšinou potom doprevádzaná tým, že ľudia začali rozprávať jazykmi. A ja som to nepočul nikdy dovtedy, aj keď som v náboženstve, ja som bol stále akože, ako chlapec, tak veľmi sa mi to aj páčilo a som aj študoval, pozeral si tie sféry, dejiny a tak, ale to mi tak unikalo, akoby, že existuje nejaký dar jazykov. Tak ja som si hovoril, tak ja sa teraz budem modliť za ten dar jazykov. Tak som si najprv pozrel aj nejaké knihy, nejakú tú literatúru. Prakticky všetko to bolo o tom istom, že treba proste prosiť, veriť a veriť v Pána Ježiša a otvoriť sa a prosiť. Tak ja som si hovoril, idem na to. Tak som išiel na... To všetko sa udialo v málom časom rozmedzi. Ja to hovorím o tom, ale to je v rozmedzi 1 roka možno. Aby som povedal, že aj menej, pár mesiacov možno po tej skúsenosti bolo ďalšie stretnutie, takých modlitieb, chvál. Ja som si povedal, idem na to stretnutie a tam idem presne s tým cieľom, že budem prosiť o ten dar jazykov. Hej, bol tam aj taký ten modlitebný košík, kde sme mali napísať nejakú prosbu, čo by som chcel, tak ja som to tam napísal. Proste chcem, Ježiš, daj mi dar jazykov. Hodil som to tam. A tak celý deň som tak vyčkával, takú tú pozíciu som zaujal, že by proste všetko bolo OK. A som čakal, kedy mi to ten Duch Svätý chytí aj ten jazyk, alebo čo, a začne s ním trepať doslova, hej. Ale nič také sa nestalo. A som potom bol taký aj znechutený, no Bože, hovorí, že treba prosiť. Ja som to robil, treba veriť. Prípadne možno aj takto ruky, tam som všetko akože urobil dobre. Ale jak je to možné, že nič? Prišiel som domov, hovorím si tak, idem sa okúpať. Napúšťal som si do vane vodu, keďže je sobota večer, tak nás bolo 6 detí, nie nás, takže tým pádom v sobotu sa napúšťala váňa a ako rybičky jeden po druhom pošli cez vodu. Prišiel čas na mňa a ja som si tak, a teraz som si za všetko, som si proste tak ľahol a oddychujem. A v jednej chvíli, ja neviem vysvetliť ako, prečo, začal som rozprávať cudzou rečou, ktorú som sa doposiaľ neučil. Ja som si ľahol do tej vani a začali mi vychádzať krásny, nebol to spev, bola to reč, ale ja som vnímal, že je za tým nejaké posolstvo, ktorému som nerozumel, ale že vnímal som, že je to niečo, čo ma dostáva bližšie do vzťahu s Bohom ešte. Že je to niečo, čo buduje môj duchovný život.
Ja som začal a pokračoval som a jedno slovíčko a druhé a veta. A išlo to, hej. Vedel som to zastaviť, akoby, ale nechcel som to zastaviť. Také špeciálne. Tak ja som rýchlo vyskočil z váne, poutieral som sa, stopol som to, išiel som do postele, keď sme boli traja bratia, všetci spolu v jednej izbe, som sa prikryl, že im ma neodkúkali, že čo to, že mi šíbe alebo čo. A čo som tam tiež, akože pokračoval som, či to neseklo, hej, či to nestoplo, lebo ja som nevedel nejakú hlbšiu teológiu o tom, čo to treba robiť a tak. A som sa tak modliť, hej, a pokračovalo to. No a potom prišli ďalší bratia, tak do izby, takže som stichol a spal som. Ráno som išiel do školy, to som sa bál, že ten deň v škole sa to nejak stopne, zastaví. Vrátil som sa zo školy, hneď som chodil tašku do kúta, hej. No a utekal som do lesa, máme tam pri nás taký les blízko, obkúkal som si doprava, doľava, či ma niekto vidí, nepočuje, nikto tam nebol, len nejaký vtáčik a srnka a to nič. A začal som v jazykoch modlitbu tak nahlas a hovorím, tak prvá radosť to bola to, že to nestoplo, že to išlo aj tam a proste a funguje to a je to niečo fantastické a prajem to každému. Ďakujem ti veľmi pekne, Marcel, za túto skúsenosť. Čo by si možno povedal ľuďom, ktorí sa nejakým spôsobom boja chariziem, alebo si myslia, že to je až príliš, alebo niečo podobné? Stretávaš sa aj ty možno s takýmto, nechcem povedať, že názorom, ale možno takouto skúsenosťou? Jasné, že. Takže áno. Čo by som mohol povedať, tak je pravdou, že my ľudia veľmi možno tak predduchovňujeme tie charizmy. Hej, že to také niečo možno len pre nejakých svätých, alebo len pre nejakú vyvolenú skupinku, pre obnovu, alebo pre nejaký pentekostálny prúd medzi kresťanmi. Ale pritom charizmy a dar jazykov, to je jedna z prvých skúseností, o ktorej nám hovorí Biblia, špeciálne skutky apoštolov. Hej, a potom aj charizmy, listy, že je to naozaj niečo, možno by sme sa mohli pozerať tak normálnejšie na to, nie ako niečo také pre vyšinutých, alebo až potom pre nejakých svätých, alebo jak odmena za nejaký môj svätý život, ale skôr je to doslova dar k tomu, že by som mohol žiť ten život, ten Boží život, aby by som mohol lepšie slúžiť ľuďom, ktorí sú okolo mňa. Ďakujem ti veľmi pekne, Marcel. Mňa zaujíma, keď si prišiel do Koinonie, do tej farnosti, ktorú si hovoril, že ste začali obnovovať. A ty si tam prišiel teda aj verím teda s tou túžbou byť tým misionárom. Áno. A ohlasovať Božie slovo. Ako sa to potom ďalej v tvojom živote nejakým spôsobom vyvinulo? Ako to Pán ďalej ťa pozval do toho? Teraz sme sa bavili o tom, že už ťa vidíme teda ako riaditeľa tej evangelizačnej školy v tom Taliansku, ale k tomu viedla teda určite nejaká cesta. Ja som v jednom rozhovore s tebou čítal alebo počul, že si navštívil teda už skoro všetky kontinenty okrem Antarktídy a Severného pólu, teda ak si to medzi tým nestihol, čo som sa to dozvedel, to nám kľudne môžeš povedať. Ako sa toto narodilo potom? Wow, takže to možno, že keď som bol v tom Sklenom, to bolo tu na strednom Slovensku, ako som hovoril, tak následne asi po takých 3, takmer 4 rokoch som bol poslaný na také prvé štúdia v Koinonii, keďže moji zodpovední videli, hej, že možno by si aj mohol byť kňaz, aj ti to celkom páli, aj máš také srdce, hej, že by sa to dalo niečo s tým robiť. Ja som sa do toho nejak nehrnul nikdy, vám poviem pravdu, všetko, ale kňaz proste ma to tak, pre mňa to bolo až veľmi také sakrálne a vzdialené a bolo pre mňa veľmi také priateľné proste byť misionár, byť laik, žiť ako zasvetený pre Ježiša. Prakticky ja som už dovtedy, dá sa povedať, som robil všetko, pokiaľ ide o ohlasovanie slova, služby na ulici, modlitby s ľuďmi, za ľudí a tak. Okrem samozrejme to, čo prislúcha kňazom. Aj tak som to nejak, tak mi to akoby stačilo, alebo ako som už povedal, tak som sa toho možno trošku aj bál, byť kňazom tej zodpovednosti. A tak ma poslali na také tie prvé štúdia, také základy misiológie, proste kde je to škola Koinonie, kde sa učíme, ako evangelizovať, tak prakticky. A práve v tom roku sme to rozbiehali, tú medzinárodnú školu v roku 2003-2004 v Plzni. A ja som bol práve tam pri tom zrode, tak ma vyslali na túto školu. Potom následne ma poslali do Talianska
kde som študoval na našom Ateneu Koinonie, vtedy sme to mali pri Peskare, tam som bol pár rokov. A potom som išiel ukončiť základné štúdia teológie v Ríme na Marianu. Tak som sa vrátil potom niekedy okolo roku 2007 a tak som mal taký pastoračný čas, také 3 roky pastorácie do roku 2010 a následne som bol vysvetený za kňaza v roku 2010. A keďže nejak tá evangelizačná škola, evangelizácia, misia, stretávať sa s rôznymi kultúrmi, s ľuďmi, ktorí sú neveriaci, veriaci, mladí, starí. A také to bolo taká moja srdcovka. Aj možno na jednej strane mal som ťažkosť rozprávať, ale na jednej strane mal som túžbu učiť sa a rozprávať aj inými jazykmi, nie tými vo vani, hej, ale jazykmi akože normálnymi. Tak možno aj to mi otvorilo tak cestu, že aj Koinonia začala ma akože povzbudzovať práve v tejto sfére, kde som bol najprv akoby riaditeľ evangelizačnej školy tu na Slovensku a potom pár rokov ma poslali do Talianska, kde som sa začal venovať a viesť tú evangelizačnú školu, ktorá už nejakým spôsobom fungovala a ktorú už aj moji predchodcovia veľmi dobre pripravili ma na to, čo som potom ja prebral akoby tú štafetu. Veľmi sa mi páči, že na úvod si vlastne hovoril, že od toho kňažstva ťa odrádzalo teda to kázanie a to, že by si musel hovoriť, ale bavili sme sa pred podcastom, že teraz vlastne väčšinu z tej tvojej činnosti je aj to kázanie a dokonca v cudzom jazyku, teda v taliančine najviac, teda že skôr je problém hovoriť v slovenčine. Takže pán si to naozaj ako keby použil, dalo by sa povedať možno aj nejakú takú našu slabosť pre tú svoju slávu. Presne tak. Ja sa tak aj žasnem proste nad tým, ako nielen, že po slovensky, presne jak hovoríme, hej, som začal rozprávať, kázať evanjelium, ale v tej taliančine teraz prakticky oveľa viac kážem po taliansky ako po slovensky. Potom po anglicky, samozrejme tiež musím kázať evanjelium, po španielsky, keď sme boli v Mexiku a po celej Amerike, keď sme cestovali. Som sa naučil španielčinu, aj keď ja nehovorím, nie je to nejaký perfektný, že nemôžeme ísť s tým jazykom na univerzitu, ale proste to základné ohlasovanie je to viac ako dosť. Wow. A teraz už aj som tak trošku smial, lebo som sa naučil aj po poľsky, keďže chodím na juh Švédska, kde tá skupinka je veľmi veľká tých Poliakov, takže som sa musel naučiť, akože vylepšiť, aj keď tá poľština je Slovensku tak najbližšia, ale tak už aj po poľsky. Ja len prezradím našim poslucháčom a našim divákom, že bavili sme sa o tom, že si kázal vlastne na turné poslednom, ale myslím, že aj predtým pár rokov si bol na Godzone turné tiež ako kazateľ a hovoril si, že si sa vlastne musel pripravovať tesne predtým aspoň nejaký ten týždeň, že prepnúť z tej taliančiny a povedať všetkým ostatným, že teraz budem hovoriť len po slovensky, aby som si zvykol na ten jazyk. Ano. Čiže je to naozaj výzva pre teba hovoriť vlastne aj po slovensky, nie je to len tak. Presne tak. Veľmi rád rozprávam samozrejme po slovensky, keď tak sa beseduje a tak aj pri Coca-Cola alebo pri poháre vody a tak. Ale keď mám kázať evanjelium a používať taký ten duchovný slovník, tak to je veľmi ťažké. Veľmi ťažké, lebo tie myšlienky ja už aj rozmýšľam po taliansky. Takže nájsť to dobré slovičko na Slovensku a po slovensky, tak mám fakt s tým problém. A naozaj, keď som mal ísť na to turné, to prvé ešte nie, to bolo v roku tuším 2017, lebo som bol na Slovensku a práve po Godzone Tour v roku 2017, tam bola téma, tuším, odhodlaný zmeniť svet a ja som to doslova žil na svojej vlastnej koži, lebo ja som doslova nechal práve vtedy Slovensko a som odišiel byť odhodlaný zmeniť svet akoby. Takže ja som to vnímal aj tak prorocky osobne na sebe. A teraz, keď som sa vracial z Talianska na Slovensko na turné, tak naozaj som povedal aj komunite, aj mojim známym hovorím, nehovorte na mňa taliansky, takže tým pádom s Talianmi som trošku odstrihol. Začal som čítať Bibliu po slovensky, spievať si chválové piesne po slovensky a tak sa znova naslovačidzovať, aby to nejak vyzeralo. No. Áno. Mne sa veľmi páči, aby som rád pozrel. Nie, veľmi dobre si to povedal. Mne sa páči taká skúsenosť, ktorú som s tebou zažil práve v tom 2017. Pamätám si, že si tam mal teraz slovo v každom meste
A mne sa páčilo, keď som ťa tak raz stretol na tribúne, ty si hovoril, že sa modlíš za to, čo máš hovoriť v tom konkrétnom meste. A potom mi to tak došlo, že vlastne ty si sa modlil v každom tom meste za to, čo máš povedať práve tým ľuďom, ktorí tam prídu. Že to slovo nebolo ako keby skopírované od začiatku turné do konca, ale že si naozaj aj mal tú odvahu počúvať Ducha Svätého a vnímať pre tých konkrétnych ľudí v tom meste, čo im Pán Boh chce zjaviť nejakým spôsobom. Takže to bolo obdivuhodné veľmi, teraz som to chcel povedať z mojej strany. A veľmi sa mi páčilo aj ako si na poslednom turné, myslím si, že to bolo už v niektorom z posledných miest, keď ten kríž, ktorý vlastne sa tam ako keby objavil, vieš, už bol taký poničený trochu, hej, po tom celom týždni, ale aj to si dokázal využiť, keď si vlastne hovoril o tom, že ako vyzeral aj ten Ježišov kríž, ktorý vlastne nebol nejaký prečečkaný alebo nejaký dokonalý, ale rovnako nám slúžil na spásu. Presne tak. To bolo super. Áno, pamätám si na tú situáciu. A aj to tak, aj keď je tam samozrejme stále ten cieľ, ktorý chcem dosiahnuť tým slovom a v súlade samozrejme s tým celkovým cieľom toho Godzone projektu. Tam možno nejaké tie body, ale samozrejme nie, že všetky body musím povedať na každom mieste, možno nie každé gesto ukážem, alebo ho nejak dám, ho zrealizujem na tom každom mieste, meste. Som sa snažil byť citlivý na Ducha Svätého, aj keď hovorím, nie je to ľahké, lebo tá citlivosť, ono často to je také zmiešané. Či je to strach, či je to tá sentimentálnosť, ale v tom všetkom, lebo je to ľudské, ale v tom všetkom je Boží hlas. Takže proste, kde som ja, kde len to môže byť také niečo zvonku, nejaký impuls, ale možno také z môjho temperamentu a kde naozaj je ten Boží hlas, že o čom to má byť. Takže fakt na každej téme. A posledné, pamätám si na tom v Banskej Bystrici, to bol ten kríž doslova. Ja som cítil taký pokoj, aj keď sa to tam dialo, že proste ja mám všetko vo svojich rukách, ako by Boh nám hovoril. A že aj to bol taký message aj pre mňa, aj pre nás. My, ktorí sme tam boli možno 8-10 dní a niektorí, viem, z vás to robili aj celý rok. Takže to bol takéto vyvrcholenie, ako by Ježiš nám chcel fakt povedať, že presne môj kríž je taký, bol proste zničený. Nikto by si ho nechcel dať niekde, to ukrižovanie Krista niekde do výkladu a teraz sa pozerajte, lebo ten pohľad bol hrozný. Ale práve vďaka takémuto krížu, ktorý sa zdal byť nefunkčný, prišlo vzkriesenie a my sme boli zachránení práve, že ako si Boh dokáže, či už s tou rečou, alebo aj ďalšie veci. Proste Boh recykluje to, čo je nezrecyklovateľné, alebo to berie a dáva úplne nové. A to je krásne, že on to staré to nezahodí. On to proste, to staré, chore, možno zničené, ťažké sa na to doslova aj pozerať, alebo nefunkčné a práve to použije ako obrovskú službu a pomoc pre iných. Takže žijem to tak asi. No. Ďakujem ti veľmi pekne za povzbudenie. Marcel, sú nejaké také príbehy, možno svedectvá ľudí, ktoré v tebe tak utkveli za tie roky tej evangelizačnej služby, alebo sa ťa dotkli, alebo si na ne spomínaš? Či už to boli nejaké obrátenia, alebo nejaké možno individuálne uzdravenia, alebo čokoľvek, čo si zažil, či už pri evangelizácii, formácii, alebo službe, ktoré by si s nami mohol zdieľať pre povzbudenie? Wow, je ich strašne veľa. Strašne veľa. Teraz, keď tak si mi hovoril o tom, tak teraz neviem, do akého štátu ísť, čo to bolo, či aj obrátenia ľudí, ktorí prišli ako neznaj bohovia, ako sa hovorí, hej, tí, čo nevedia nič o Bohu. A dneska ich vidím, že slúžia, že sa modlia, že sú v komunite, tak možno doslova aj kolega môj, ktorý dneska má väzie, je akoby môj šofér, hej, takú má službu, je to tiež chalán, ktorý zasvetil svoj život Bohu, má 25 rokov a sa tiež chce na cestu kňazstva. Ale ja si pamätám, keď on prišiel na prvé takéto stretnutie do nás, do komunity, prišiel na nejaký kurz, ak pamätám dobre, školy. Si len tak sadol niekde tak dozadu, mal roztrhané nohavice a život ako bežní ako mladí ľudia, ktorí proste neuznávajú Pána a hodnoty evanjelia, že proste bol dosť vzdialený od Boha. A dneska vidím, že ten človek chodí so mnou
a evangelizuje, doslova sa už naučil aj slovensky, lebo hovorí, že sa mu páči strašne Slovensko a chcel by evangelizovať so mnou aj na Slovensku, keď prídem. Wow. Takže to je to obratenie. Hej. O uzdravení teraz pamätám si, že Boh niekedy uzdravuje naozaj s takým až humorným, žartovným spôsobom. Pamätám si na také jedno stretnutie v Košiciach, bolo na strašne malo na tom stretnutí nejakých možno 20-25 ľudí. A tam sme mali, bola tam prednášanie, hej, potom bola tam modlitba za chorých a nič sa nestalo extra. A potom mala tam záverečná časť, myslím, že to bol časť zbierky. A možno my povieme, že to časť zbierky to je také materiálne a to nemá nič, čo s Bohom dokopy. Hej. A práve Bohu sa zapáčilo tam uzdraviť v tej chvíli jednu osobu. Prišla tam pre všetkými a hovorí v momente, keď sme spievali pieseň, ktorá už bola akoby záverečná, kde už každý pozeral sa na hodinky, že už je po všetkom. A hovorí, a mne sa akoby uzdravil zrak. Bola tam osoba, ktorá musela nosiť okuliare a nevedela tak dobre zaosliť bez okuliary. A zrazu hovorí, ja som na nej vnímala, že v tejto chvíli, keď sme chválili Pána tak, ja zrazu vidím texty piesni, bez okuliarov dokážem jasne čítať a tak, hej, to je tak, čo mi teraz napadá. Ale kopec ďalších takých stretnutí a vidím, ako Boh, keď sa hýbe, mnohokrát je to tak, že ostanem spôsobom, ako by som nepredpokladal, že tak to urobí. Wow. Sa mi mnohokrát stáva. Ako bez ďalších vecí. No. Marcel, kľudne buď úplne slobodný spomenúť aj ďalšie, keď ti aj počas rozhovoru napadnú. Mm-hmm. Je to naozaj úžasné povzbudenie vo viere. Počuť to, ako Pán koná a ako nezvyčajne koná. Možno niekedy úplne nie je podľa našich predstav, alebo to, ako si tým my predstavujeme, ale úplne inak. My sme spomínali, že teda veľa cestuješ, aj si cestoval, teda každý kontinent mať zvládnutý, to je naozaj fúška. No a mňa by zaujímalo aj z tohto pohľadu, že ako vidíš to prežívanie viery u nás na Slovensku v porovnaní s tým, ako vieru možno ľudia prežívajú v iných krajinách. Že trošku tak ako rozšíriť aj ten náš pohľad, že viem, že si bol v Číne, bol si v Afrike, bol si v Austrálii, bol si v Amerike, určite je to všade inak. Vedel by si nám možno priblížiť, že čo je tebe tak srdcu blízke, alebo opäť nejaký možno taký nechcem povedať, že súhrn, ale skôr také niečo, čo ti ako keby buď prirastlo k srdcu, alebo sa ťa dotklo, keď si, ja neviem, videl nejakých kresťanov v Číne, s ktorými sa stretli, alebo ste evangelizovali niekde v Austrálii, vieš, že akým spôsobom ľudia prichádzajú k Bohu, ako oni potom v porovnaní možno s tým Slovenskom prežívajú ten vzťah s Ježišom. Wow, to je široká téma, ale tak veľmi široká otázka. Hej. Keď tak myslím na tú Čínu, tak čo ma fascinovalo tam, na tých ľuďoch, tam dokonca na niektorom kurze participoval aj samotný biskup. Ja som až potom zistil, že on je biskup. Hej. Boli tam aj kňazi, aj laici, aj reholníci a to by bolo na samotný podcast možno len. Ale to, čo ma tam oslovilo, tak tí ľudia, keď sa zúčastnili nejakého kurzu a keď sme ich učili, ako doslova evangelizovať, oni už len cestou domov tohto kurzu dávali hneď všetko do praxe. Ja som tak laboриóznych alebo tak praktických ľudí, samozrejme to potom aj vidíme v iných sférach, aj naozaj v Číne kresťania sú takí. A vďaka tomu my vidíme, že teraz sú nejaké štatistiky viac menej, že po roku 2030 Čína by mala byť najkresťanskejším štátom. Keď rýchle tam rastie to evanjelium a ja práve tam som videl, že tí ľudia strašne dôverujú to, a čo im ty povieš. A keď im ukážeš niečo akoby know-how, ako evangelizovať, tak oni to hneď dávajú do praxe. Tu kerygmu, to hlasovanie, tú modlitbu a také tie základné niektoré body. Takže taká tá praktická časť, že oni tomu fakt veria. Hej. Ja verím, že aj my na Slovensku, to nehovorím, ale u nás to je viac tradícia možno. Hovorím nie len, lebo tak ťažko je možno zakletkovať nejakú skúsenosť, ale u nich v Číne presne ako sú prakticky, ako proste vsadia na to všetko. V Afrike, tak Afrika to je hudba, tanec, to prežívanie viery, som vnímal, tá gestikulácia, tam ma práve, že oslovilo veľmi to, tam Svätá omša bola aj 2-3 hodiny a sa tancovalo. Už nakoniec pamätám si jedno ráno, o 6:00 začali tam už spievať mi pod oknom a ja už som
Hovorím, páne, akože som aj ja, sme z Koňonie a u nás sa dosť spieva. Niektorí nás aj hovoria, že tam veľa spievate, dvíhate ruky. Aj čo som ja v Afrike videl, tak si hovorím, my aj v Koňonie ešte máme čo robiť. Hej. Už tam som mal v jednej chvíli ráno si hovorím, že ale už mohli byť trošku aj ticho, lebo som Európan, tak ja chcem tú vieru prežívať trošku tak, no však viete, hej, nerušte môj comfort zone duchovný. Takže to bola Afrika. V Austrálii tam som vnímal taký silný ekumenický nádych. Tam som chodil možno, aj kde sme mali omšu, tak jeden tam potom mi rozprávali. Áno, ten je z anglickej cirkvi, z anglikánskej cirkvi, ten je z hentin, ten je taký protestant, ten hen taký. A normálne to, čo u nás možno som tak neprežíval ešte pred pár rokmi na Slovensku, išiel som do Austrálie a cirkev tam žije naozaj ten ekumenický nádych dosť silný. Hej. A v Amerike samozrejme, aj Amerika to je rozdiel, či je to severná, či je to stredná, či je to južná, ale keď tak, možno tak to Mexiko najviac ma poznačilo, taká tá otvorenosť na Ducha Svätého, na Božiu moc, na jeho pôsobenie. A myslím aj preto, lebo ťažké možno porovnať, či na Slovensku áno, v Mexiku nie, ale v Mexiku tí ľudia nemajú akoby oporu štátu. Myslím, že to môžem povedať na tom fóre, ale pokiaľ ide o korupciu, o vojny, ktoré sú kvôli narkotikám a prepojenia a tak ďalej, nechcem ísť do detailov. Takže tá dôvera voči štátu alebo autoritám niekedy chýba, je dosť slabá. Tým pádom autorita akoby jediná, ktorá dokáže dať stabilitu a istotu, je naozaj Boh. Hej, nie je možno až aj taký ten systém tých lekárov tak dobre urobený, ako u nás, alebo v Európe, alebo v iných svetoch, v tom, kde sme akože, opäť, tak môžem povedať, hej, v tom tí pokrokovejší. A keď sa možno aj pýtam, že kto je viac pokrokový, či my, či oni. Hej. Ale pokiaľ ide naozaj o takú tú otvorenosť na Ducha Svätého, na Božie nadprirodzené pôsobenie, na vieru, tak ja som doslova v tom Mexiku a v Južnej Amerike a potom aj v Amerike, naozaj je to cítiť. Je to cítiť, vnímať, že tá viera a ten spoľah je viac naorientovaný na Boha, ako možno ako u nás. Hej. V Afrike som tu tiež, teraz keď tak hovoríme, tak pamätám si, že tam mohol som si natankovať auto možno raz v týždni. Hej, ale potom som si všimol taký dlhý pás kolónu aut na benzínke, tak som povedal, že to čo je. Takže prišla nafta. Hej, tak teraz došla nafta, tak všetci išli natankovať. Hej. Keď v sobotu tam prichádzala nafta alebo benzín, alebo že nemal si čo jesť, alebo vidíš ľudí, ktorí spia na zemi, alebo potom vidím deti, ktorí nosia tú vodu. Ale potom, keď tí ľudia prišli na modlitebné stretnutie, tak to sa modlilo, to steny sa triasli. Hej. To ja si hovorím, wow, toto je cirkev, ktorú by som aj ja chcel vidieť na Slovensku a verím, že nielen ja. Wow. Samozrejme, rešpektujú stále, lebo je kultúra, ale myslím, že niečo aj my, pokrokovejší, hej, a starší sa môžeme učiť od tých možno mladších cirkví. Wow. Ďakujem ti veľmi pekne, že si s nami vzdielal aj túto skúsenosť. Marcel, ešte taká otázočka. Hovorili sme veľa o evangelizácii. Si riaditeľom evangelizačnej školy. Čo je takým základom pre evangelizáciu, alebo keď to tak preložím, čo sa učí na tej evangelizačnej škole? Ako možno efektívne evangelizovať? Ak by sme chceli možno sa povzbudiť navzájom aj našich poslucháčov, aj našich divákov, ja vždy hovorím, že jeden zo spôsobov môže byť napríklad, že budeme zdieľať tento podcast. Môže si ho vypočuť niekto, kto sa nachádza v životnej situácii, v ktorej keď započuje niečo, o čom sa tu bavíme, a chceme sa v prvom rade teda baviť o Bohu a o živote s ním a o tom, že je živý a že koná, že mu nič nie je nemožné. A keď toto niekto počuje, je to priestor preto, aby otvoril svoje srdce a aby Boh mohol vstúpiť a vyriešiť aj tú jeho situáciu a dať sa mu spoznať. A počuli sme množstvo svedectiev o tom, že sa to naozaj aj deje a sme za to vďační. A toto môže byť jeden zo spôsobov tej evangelizácie, ale čo si môžeme predstaviť, že sa učí na tej evangelizačnej škole, na ktorej vlastne, ktorú riadiš? Áno. Myslím, že takéto kľúčové je to apoštola Pavla. Hej, stal som sa všetkým pre všetkých, aby som zachránil aspoň niektorých. Hej, všetko robím pre evanjelium, aby som mal na ňom podiel. 1. Korinťanom. Tak myslím, že to je to. Samozrejme obsah
je to kerygma. Nie je to nič iné, je to stará a večná, nie stará. Je to večné evanjelium. Ježiš, ktorý zomrel kvôli každému z nás, ktorý bol vzkriesený, ktorý je tu a ktorý nám dáva Ducha Svätého, aby sme žili cirkev, spoločenstvo a prinašali mu slávu, chválu. To je ten obsah, ktorý je nemenený. Chceme, aby to bolo naozaj neriedené evanjelium. Ale tá druhá časť, tá forma, a to je to práve učiť sa, ako interpretovať, preložiť a ponúknuť to večné evanjelium, rešpektujúc kultúru, kontext, jazyk, životnú situáciu, potrebu toho konkrétneho človeka. Takže myslím, že na tej škole taký veľký dôraz práve kladieme na takú tú schopnosť sa prispôsobiť stále tým vedením Ducha Svätého, že by to nebolo také prispôsobenie psychologické, teraz sa naučím nejaký know-how, je taký ako na ľudí, ako techniky presvedčovania alebo čo. Nie, ale v praxi sa nechať viesť Duchom Svätým, lebo Duch Svätý je hlavný evangelizátor a my sa snažíme mu v tom neprekážať, skôr o tom, hej. A byť na to citlivý, ako chce dnes Duch Svätý použiť si mňa, aby som mohol byť tým kanálom toho evanjelia pre spásu toho druhého človeka. Taká citlivosť sa prispôsobiť. Wow. Asi to myslím, že je také, čo chceme. A to samozrejme, existuje tam program, kurzy, ktoré sú jednodňové, dvojdňové, 10-dňové kurzy, ale tam, kde máme my tú evangelizačnú školu, takže tam väčšinou prichádzajú tí lídri tých miestnych národných škôl a ja prakticky ich učím, alebo aj s ďalším tímom, ako robiť tieto kurzy. Akoby to je škola pre formátorov, evangelizátorov. Ktorí budú vlastne ďalších pripravovať na evangelizáciu. Presne tak. Vyžaduje tá evangelizácia si aj určitý druh odvahy, predpokladám. Že osloviť niekoho, alebo teda zdieľať sa s niekým otvorene o Kristovi, či už na pracovisku, alebo niekde v škole. Bolo toto niečo, čo si zažil aj ty vo svojom živote? Že si ako keby potreboval možno prekonať nejaký taký strach? A teda hovorím, že nemusí tá evangelizácia vždy ako keby vyzerať len ako pouličná evangelizácia, kde niekomu prídem a niekoho oslovím, ktorá má rôzne formy. V čom si ty osobne možno potreboval prekročiť nejakú takú pomyselnú hranicu a nabrať odvahu, aby si do toho vykročil? Hej, tak je to strach od toho až, že či prežijem a potom tie úvodné strachy, hej, že či sa nestrápním, jak ma majú iní, druhý, čo teraz neviem, čo povedať. Ale isto, mal som takýto problém, hej, že či sa nezajaknem a nepoviem dobre to slovíčko, alebo či sa strápním, alebo či budem vedieť dobre odpovedať na nejakú otázku. Takže asi to. Mal som napríklad takú, len poviem pikošku, hej, že takú, že dobrý deň, prepáčte, nie som jehovista, mohol by som vás osloviť. Hej. A sa mi stalo, že ale ten druhý mi povedal, no ale my sme jehovisti. Hej. Ako bez také, takže doslova tie techniky som si musel akoby sám ich vybudovať a vymyslieť, že asi lebo najdôležitejších je naozaj tých prvých 5-10 sekúnd, takže tam som potreboval nejak to urobiť a začať sa zhovárať s tými ľuďmi. Až po také tie strachy, či sme boli či už v Číne, kde sme spali v hoteli, akože že podnikatelia, oni tam nesmeli vedieť o tom, že my sme evangelizátori. A v hoteli, kde sme boli my, tak bol plný čínskej armády. Že to bola taká špecialitka, že my sme práve boli v hniezde tých vojakov, tak sme ich tam zdravili tiež, že hej, všetko to je super, hej, KLS-ko a tak. Takže tam som sa bál, že keď nás odhalia alebo čo, tak neviem, či sa vrátim na Slovensko. Ale či sa mi stalo aj tu u nás, keď napríklad som chcel priniesť evanjelium niekomu, kto som videl, že je nejak zdeptaný alebo má problém a tak. Začal som sa tak možno zhovárať len ako na tej ľudskej úrovni. A natrafil som raz, pamätám si, opäť to sú veci, ktoré mi teraz prichádzajú na mysel. Jeden chlapec mi hovorí, že skús pokračovať a ja ťa zoberiem a ťa napichnem na ten kôl, ktorý teraz je tu pri mne. A nakoniec cez takúto dišputu sme mohli akože vstúpiť, lebo potom mi povedal, že jeho problém bol práve taký, že pred týždňom stratil, ak si pamätám dobre, svoju vlastnú mamu
alebo odteraz nechcem, hej, ale že zažil niečo ťažké, takže možno aj tá reakcia agresívna tých ľudí, ktorých stretávam, ak nie stále, tak častokrát je len iceberg niečoho, čo tá ľudská osoba žije vo svojom vnútri. Hej, ako náhle sa preklenie to, čo sa zdá, že je to odpor, nakoniec to môže byť cesta k tomu, že by ten človek prijal Pána Ježiša doslova aj na ulici. Wow. Hej. Takže asi toľko. Ďakujem. Martel, keď sa možno tak vizionársky trošku pozrieš aj na ďalší rok, ktorý je pred nami, aj z toho svojho pohľadu trošku dopredu, čo cítiš, že Duch Svätý možno robiť v cirkvi dnes? Ja viem, zase taká veľmi všeobecná otázka. Ale to by som aj ja rád vedel. Hej. To by som, ale nechcem akože uísť z tejto otázky a tak čo asi robí? Myslím, že naozaj tak opäť očisťuje to prvotné. Hej. Choď do celého sveta a hlásajte evanjelium každému stvoreniu. Naozaj pápež František samozrejme to zachytil veľmi dobre, aj učiteľský úrad cirkvi, aj teraz vidíme, hej, otec Lev, pápež terajší, ale myslím, že je to naozaj to, aby každý z nás, ktorí sme pokrstení, sme pochopili spôsob, ako ja môžem urobiť to evanjelium hmatateľnejšie okolo mňa. Myslím, že to je to povolanie k evangelizácii. Lenže nie evangelizácia, tak to je mať mikrofón v ruke, byť niekde na pódiu a robiť to, čo robí ten pán farár, alebo ten je charizmatik, alebo ten líder. Ale nie, aj mama, ktorá je v domácnosti, otec, ktorý je kamionista, ten, ktorý kosí trávu, alebo smetiar, alebo predavačka v bare. Proste pýtajme sa, ak som pokrstený, nasledujem Pána Ježiša, proste aký je spôsob, ktorým ja môžem urobiť tú Božiu lásku hmatateľnejšiu, cíteľnejšiu. Ja myslím, že Duchu Svätému práve toto leží na srdci. Akože isto môže na srdci kopec vecí ďalších, ale ja keď tak sa snažím započuť do jeho toľkotu, hej, tak asi to je to, že choďte do celého sveta, hlasajte evanjelium. My ako cirkev sme volani k tomu, aby ľudí, ktorých stretneme, či už Slovákov, ale aj stále viac, možno to budeme mať aj v Európe, ľudí, ktorí sú z iných náboženstiev a vidíte to ako výzvu, že my, ak chceme byť cirkev a ostať cirkvou, a chceme byť Slovenskom, ostať Slovenskou, Európa a Európou, tak bez nášho povolania k evangelizácii to nebude. Že nás naozaj doslova záchranou je evangelizovať. Možno ani nie tak pre tých iných, ale ako aj pre nás samých, ako to v jednej encyklike hovorí aj tuším exhortácii Pavol VI, keď hovorí, že my, ak nebudeme evangelizovať, či zachránime samých seba? Hej, že on sa akoby pýta, že isto Boh si nájde kopec ďalších ciest, ako pomôcť tomu človeku. Ale čo s nami, ktorí sme prijali tých 10 talentov? Myslím, že niekde tam. Marcel, nedá mi nespýtať sa ešte na záver tohto rozhovoru. Myslím, že to môžem povedať, že vidno na tebe, že horíš pre Pána už roky svojho života. Mu slúžiš naozaj s entuziasmom a s nadšením a s vášňou pre jeho kráľovstvo a pre evanjelium, tak ako sme to počuli celý tento rozhovor. Ako si udržiavaš tento oheň horieť? Ako je možné, že to aj po rokoch v úvodzovkách ťa neprestalo baviť, ale stále s nadšením kráčaš vpred? Čo je takoutou esenciou, takoutou ingredienciou, ak sa to dá povedať? Ako živíš ten oheň ducha vo svojom srdci, vo svojom vnútri? Tak netradične začal spoločenstvom, alebo ešte lepšie priateľstvom. Hej. Nielen spoločenstvo ako nejaká skupinka, kde sa modlíme spolu, ale myslím, že je to priateľstvo založené na Ježišovi Kristovi. Myslím, že ja keby som nemal o seba aj komunitu, ktorú mám, kde mám 10 ľudí, 5 ľudí, 2 ľudí, s ktorými naozaj zdieľam všetko, s ktorými sa modlím, ktorí poznajú, vedia o mne a myslím, že je to tam sila spoločenstva. Hej? To je taký jeden aspekt samozrejme, lebo nie je to, viem, že neexistuje. Kľúč k tomu je asi taký, že neexistuje iba jeden kľúč, ako si udržať ten oheň. Ale myslím, že ten pilier je taký dosť silný a som za to Bohu veľmi vďačný. A potom samozrejme je to ten, už povedať možno aj odpoveď, ten osobný vzťah s Ježišom Kristom, založený na Božom slove, to všetko, čo cirkev ponúka, či už
sviatosti a tak, ale nie je žité ako niečo, čo na mňa prichádza zvonku, a je naozaj taký ten osobný vzťah na modlitbe s Božím slovom a s Ježišom samozrejme. Hej. To keby som nemal, my tomu hovoríme v spoločenstve osobná modlitba a potom samozrejme spoločná modlitba, kde zažívame prejav Ducha Svätého, otvorenie na charizmu, dar jazykov, už ako som hovoril, tak mňa veľmi osobne, keď to poviem akože možno viac do osobného, tak je to tá modlitba aj v tých jazykoch. A keď tá chvála, taká tá otvorená, či už v aute, či už keď niečo várim, chystám, vysávam, tak sa snažím aj hovoriť tými jazykmi a modliť sa. Takže myslím, že je to isto spoločenstvo a modlitba v Duchu Svetom. Marcel, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem ti, že si prišiel, že sa nám podarilo stretnúť sa. Veľmi sa teším. Prajeme ti veľa požehnania na tvojich ďalších cestách, aj teraz na ceste do Talianska naspäť, aj v tvojej službe. Verím, že naše cesty sa ešte pretnú v budúcnosti určite, že nás Pán nejakým spôsobom spojí opäť. A priatelia, aj vám, ktorí ste počúvali, prajeme veľa požehnania a tešíme sa na vás v ďalšom rozhovore s ďalším hosťom, ktorý veríme, že bude opäť pre vás povzbudením. A ak tento bol, tak nám to prosím dajte vedieť. Nenechajte si to len pre seba. Napíšte nám to do komentárov. Vyhrajte túto knižku Emočne zrelý učeník z God's On Shopu, o ktorú súťaží každý jeden komentár na YouTube God's On Daily. Nezabudnite ho odoberať. A ak to uznáte za vhodné, môžete tento podcast určite s niekým aj zdieľať pre povzbudenie, či už v rodine, v spoločenstve alebo s priateľmi. Budeme veľmi radi, keď sa evanjelium a dobrá správa o Ježišovi Kristovi, o ktorom sme sa dnes rozprávali, bude šíriť ďalej aj sociálnymi sieťami. Majte sa veľmi dobre a prajeme vám všetko dobré, veľa požehnania. Čaute.